Filmy s vojnovou tematikou sa najčastejšie spájajú s druhou svetovou vojnou. Logicky preto, lebo to bola posledná veľká vojna, akú naše ľudstvo zažilo. No naopak na prvú svetovú vojnu sa často zabúda a zabúdajú na ňu aj režiséri a scenáristi. Čo z kinematografického výsledku vyplýva, že filmov o prvej svetovej vojne je o dosť menej ako filmov o svetovej vojne druhej. Preto nie je na škodu pripomenúť si skrz filmy aj prvú svetovú vojnu, na ktorú sa v dnešnom videu pozrieme. Dopredu upozorňujem, keďže nie som veľkým fanúšikom čierno-bielých filmov, tak filmy staršie ako 80. roky som v rebríčku nespomenul. Moje meno je Snakes a toto je top 5 najlepších vojnových filmov o prvej svetovej vojne. Číslo 5. Na poslednom 5. mieste sa umiestnil film Červený barón z roku 2008. Táto historická dráma nám vo filme predstavuje mladého pruského stíhacieho pilota Manfreda von Richthofena, známeho pod menom Červený barón. Jedná sa o skutočnú historickú postavu s rovnakým menom, ktorý bol počas prvej svetovej vojny jedným z najúspešnejších pilotov. Pripisuje sa mu minimálne 80 zostrelov, čo je najviac zostrelov v histórii prvej svetovej vojny. Film zachytáva nielen dobrodružné, akčné a tragické momenty, ale aj jeho vzťah s mladou belgickou zdravotnou sestrou, s ktorou sa náhodne stretne. Film získal na československej filmovej databáze hodnotenie 64%. Číslo 4. Na 4. miesto som umiestnil lotyšský vojnový film Búrka duší z roku 2019. Vo filme sledujeme príbeh mladého chlapca Artusa, ktorý vyrastá v Lotyšsku, kde musí čeliť tragédiám, ktoré zasiahli ako jeho rodinu, tak aj celú krajinu. Po smrti otca a brata sa dobrovoľne pripojí k lotyšskej armáde, aby sa stal hrdinom a zbavil sa tak myšlienok nad všetkými tragédiami. No počase zistí, že vojna nie je taká, ako si ju predstavoval. Čiže žiadne hrdinstvo a žiadna sláva, iba brutalita a boj o prežitie. Film natočený podľa novely s rovnakým názvom od spisovateľa Alexandra Grinca získal od fanúšikov na československej filmovej databáze skvelé hodnotenie 71%. Číslo 3. Tretie miesto v dnešnom videu patrí životopisnému filmu Testament mladosti. Film z roku 2014 je založený na autobiografii Very Britainovej, ktorá počas prvej svetovej vojny pracovala ako zdravotná sestra na rôznych frontoch. Počas služby zažije obrovskú bolesť a stratu, no vojnové hrôzy ju zároveň formujú do silnej ženy. Film sleduje jej život od mladosti cez vypuknutie prvej svetovej vojny až po jej dôsledky. Tento dvojhodinový dramatický film pripúta k obrazovke nejedného diváka a s hodnotením 74% sa zaradil do stredu rebríčka. Číslo 2. Ďalší film v rebríčku je film s názvom Na západe nič nové. Tak ako predchádzajúce dva filmy, aj tento je inšpirovaný knihou, presnejšie románom od slávneho nemeckého spisovateľa Ericha Máriu Remarka. Film sleduje príbeh mladého nemeckého vojaka Paula Baumera, ktorý sa spolu s kamarátmi nadšene prihlási do armády počas prvej svetovej vojny. S vidinou hrdinstva sa však rýchlo rozlúčia, keď sa ocitnú v brutálnej realite zákopovej vojny. Film surovo a realisticky ukazuje nezmyselnosť vojny a jej ničivé dopady na mladých vojakov. Svojím bezchybným vizuálom, akčnými scénami a solidnou výpravou si film z roku 2022 vybojoval v tomto rebríčku druhé miesto s hodnotením 73%. Číslo 1. Na prvé miesto sa s prehľadom prebojoval film 1917 z roku 2019. Táto vojnová dráma, inšpirovaná skutočnými udalosťami, sa radí medzi ikony všetkých filmov o prvej svetovej vojne. Mladí vojaci britskej armády Scofield a Blake dostanú od veliteľa nebezpečnú misiu. Majú doručiť správu pre iného veliteľa, ktorá môže zachrániť 1600 britských vojakov pred istou smrťou vrátane Blakeovho brata. Aby sa dostali cez nepriateľské územie, musia čeliť nepredvídateľným nástrahám vojny. Film je výnimočný svojim jedinečným štýlom nakrúcania, ktorý pôsobí ako jeden súvislý záber, čím diváka vtiahne do napätia a hrôzy boiska. Film získal v svojej dobe 3 Oscary, a to za najlepšiu kameru, najlepšie vizuálne efekty a najlepší zvuk. Osobne tento film vrelo odporúčam. Hodnotenie tohto filmu získalo od filmových fanúšikov výborných 81%. Z dnešného videa je to odo mňa všetko. Dole do komentára mi napíšte, ktorý z týchto filmov máte radi, alebo ktorý si najbližšie plánujete pozrieť. A tak ako vždy, ak sa ti dnešné video páčilo, tak klikni na tlačidlo like a pre viac podobných videí ma nezabudni sledovať. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.